Ahojte, máme tu nové video, tento raz je to z hry Exoplanet First Contact. Úprimne, jediné čo o tejto hre viem, že sme nejaký vesmírny... What the hell is happening? Vesmírny cowboy. Everything hurts, as if I went through a rock crusher. Fešný. I've gotta find some sort of human settlement on this damn planet. Fešný vesmírny cowboy. And not to keep the bucket on the way there. Let's take a look around. Na nejakej party, supplies, some sort of a weapon will come in handy. Hej, Ečkom zbieram, úprimne netuším, k čomu mi to bude. Pozbieram, čo sa dá. No, nechcem sa biť. Ja chcem... No. Ja tam vidím zbraň. Chcem zbraň. Tak. Tak by som bral oblečenie. Neviem, či mám vôbec brať tento elektrický a mechanický scrap odpad. Šrot je správne slovo. Čo to je? Maso. Bereme všetko. Nejaká bednička. Ty vole, čo to do pekla je? Kde to vlastne sme? Prezha pod evej. Čeha. Aha, háčkom schovávam zbraň. Do zadruky. Niečo, nejaká kvetinka. Ideme dole, tam sú nejakí týpci. Vieme skákať, je to pozitívne zistenie. Hej, nechajte ho. To som nechcel. Hej, asshole. I'm not joking. Nežartujem, nechajte chudáčika na pokoji. Ja myslím si, že to prvé. Čo sa stane? Zdrhnú, dobre, ukecali sme ich. Ty vole, ty si... Ako tie modely sú celkom pekné. Neviem, proste je to asi evidentne príbehovka, alebo RPGčko? Nie, čo to je? Asi také niečo. Okej, okay, I'm fine. Čus, ukáž, jak vyzeráš. Tie modely sú celkom pekné. Wow, postavy minimálne. Ideme dál. Čo to tu máme? Prístrešok? Môžem tu spať? Asi ne. Škoda. Jebí! Ja som úprimne sa čakal, že mi to niečo urobí. Alebo že ma to odrazí. Ale tak asi ne. Melón, jasné, melón sa vždy zíde. Vľavo dole inak máme healthy, staminu evidentne a netuším, čo ešte k tomu. Ďalšie, neviem, absolútne netuším. Takže dúfam, že som nič neprehliadol. Bol divný prechod. Ale ideme hore. Jak stále ešte nie som... úplne uzdravený mechanický odpad. Takže ešte stále mám hlas, aký mám. Explore more. Cez toto budeme vedieť rýchlo cestovať. Super. Takže, ale to zatiaľ sa nedá, lebo máme len ten jeden. A chcelo by to aspoň nejaký... Nepozeral som ho na zadek, pozeral som fakt na oblohu. Chcel by to nejaký waypoint, alebo že niečo, kam mám ísť? Oni mi to možno hovorili. Dosť veľká pravdepodobnosť, že mi to hovorili. Že sme našli. Čus. Dobre. Pokecáme, čo sa dá, všetko pokecáme. Ešte tam je. End. Dobre, daj mi pokoj. Evidentne. Neviem, mám pocit z toho... Proste falouťacká hra mi to príde. Niečo na ten štýl, len troška iné prostredie. Škoda, že to nie je v češtine. Možno by som sa aj tomu viacej venoval. Ježiši Kriste, to je čisto kecacia hra. Nechcem vedieť. Ja chcem ísť robiť zle. Kuzma. Môžem ťa zastreliť. Aha. Pohode? Nič?
OK, v pohode, keď ti to nevadí, tak to schováme. Sice neviem, kde som si to zahákol, ale asi sme v budúcnosti, takže to je nejaká možno elektro, bio, megatronová držiakovidná oblečenie. Nice. Oh. Moje ukradnuté. Čo je? Ty vole. Skap. Nechaj ma. Ty vole. On ma zabil. Hazel. Ne, ja nemám save. Tak load. OK. Asi to nesmiem kradnúť. Aj keď... Úprimne netuším, že či krádež kradnutých vecí je krádežou, ale... Asi hej. Alebo minimálne sa mu to nepáčilo. Ne, prečo sme len tu? Ja som myslel, že už budeme hove. A nie, tu doje. Aj tam vlevo je nieco. Tam dole sme nič nenašli. Ideme tam. Tam sa mi to páčilo. Aha, ja nemám stamku. Ako prostredie mi príde také... Také... Neviem, ako... Není to graficky nejaké, že hnusné? Není to samozrejme graficky úplne perfektné, ale je to také, že... Také dosť nevýrazné. Ako... OK, no. Nemám viac k tomu, čo dodať k tej grafike. A hra, čo sa týka... Hry samotnej... Asi to není hra pre mňa, pretože... Fakt, keď je tu v hre milión kecačiek... Tak... Tak proste ja mám... 200... Není to môj problém, bo je to tvoj problém. Ty vole! Ne, nechaj ma, ty vole, neprovokuj. Nemám! Vedľa. Nechaj ma. Nabíjaj. Tak, nabíjaj. Rýchlo to nabíj. Není to nabité, ty vole. No, ty vole. Kde je? Ja som ho zabil. Hustý. No, tak to zober, háčko. Aha, ja to neviem. Čože? Čiže, aha, je to loot. Však to lootím. A proste to nejde. Ono som to zabugoval. Tak si ho ideme nájsť, kam som ho... A kde je ten týpek? Ojajaj. Jojo. Nezačínaj si so mnou. Mne to ani nefunguje lootenie. Pres E. Hm? Tak. A, už. To je gol. Dobre, teraz by to mohlo ísť. Nice. Zapučorujeme všetko. Ty čo tam čumíš? Ja chcem inventár. A rád by som sa obliekol. Takto. Ooo, fešní sme. Nice. Fešáci. Paráda. Ešte niekto sa chce so mnou zahrávať. Čus. Čo to je, ty vole? Aha, tam je chorý človek. Takže preklikáme, možno nám to dá nejakú waypointovú... Čo som chcel povedať, ty vole, JC? Nechlastaj toľko. Ahoj, fešanda. Ty si fešná. Čus. Na. Poslane. Tak. Hand. Netuším, čo si mi hovorila, ale chcem ísť dole. Máte tu výťah? Ne. Není tu výťah. Tak skúsime nájsť... nejakú cestu, ale podľa mňa toto je len obchodná zóna nejaká. Tu niečo je. Tam niečo je. Nice. Máme... Kľobúk.
Chorobák na stene, ty vole. Čus? Čo ste, že si chorý? Čo sa tu deje, ty vole? Ale ja chcem ísť hlavne dole. Počkať. No, tady. Dobre, niečo sme na... ty vole. To je horšie, ako nákupné centra. A čo z toho? Nice. Daj to do dvojky. Do trojky. Ty vole. Toto potrebujem trojku. Toto potrebujem štvorku. Bingo. Háčkom to schováme. Ja som niečo vyhodil. Druhý príkex. Je v pohode. Ešte niečo tu vieme ukradnúť? Ty vole. Oh, šovel. Ne, pohode. Asi. Hlavne treba brať iba toľko, koľko človek potrebuje. Netreba to preháňať. Preto bežné je, že proste človek potrebuje 4 lopaty. No, a tu máme čo? Posteľ. Tak sa pospíme. Tak, hop. A počkajte. Čo sa stalo? Nesekaj. Game saved. Super. Ja som si myslel, že to bude fungovať ako save. Pusti ma. Ja som ísť do nejakej... A, to vážne z takej výšky si padol a... OK, ja potrebujem ísť do tých dolov. Ó, tam je rebrík. A je to tam, kam myslím? Nevidím tam. No. Ne, ty vole, chyť sa. Dobre, takže Ečkom. Jo, tak toto vyzerá slubne. Chcel by to nejaké... Ó, ja to vidím. Ó, šajze. Kade sa tam mám dostať? Tade, ne? Takto. Zoskáčem tam nejak? No. Au, bezpečne asi ne. Ja to chcem ťaž to... Tak ideme sem. No to vyzerá určite vzácnejšie. No tak! Tak čo mu mám krumpáč? Nie, to sa inak proste nedá. Ja chcem tie drahokamy. Ja svietiace modré. OK, a to by bolo pre toto video všetko. Úprimne. Netuším, čo kde ako. Chcelo by to asi viacej času sa venovať tejto hre. Ja vám ďakujem za pozretie. Určite lajkujte, komentujte, zdieľajte. A my sa vidíme niekedy na budúce. Majte sa krásne a čau.